Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Začínam novú lekciu v kapitole Národy. Bude ich celkovo 25. Typy máme za sebou, takže prvá lekcia. Nemec, Alman. Alman. Francúzsko. França. França. O Inglaterie. On je z Anglicka, čiže je Angličan. Tá koncovka li neznamená len s, ale aj z. O Inglaterie. Inglaterie je Anglicko. Nemecko, Almania. Almania. Francúz, Francisca. Francisca. Francisca çok kolay. Francúzština je veľmi ľahká. A na slovíčko kolaj, ľahký, mám pripravené video, ktoré by sa skôr hodilo k tým typom, kde v závere bol taký pozdrav, ktorý sa používa hlavne keď niekto pracuje. Vo filmoch sa prekladá často ako ľahká práca, kolaj gelsin. No a tu uvidíme video, malé rozlíšenie, takže celkom nekvalitné, ale je tam zaujímavé, že je tam Spider-Man. A keby sme toho Spider-Mana preložili do tureštiny doslova, tak by sme dostali Erim Jack Adam. Kolaj gelsin, Spider-Man! Ben Alman değilim, İngilizim. Nie som Nemec, som Angličan. Fransız yemeği yerim. Francúzske jedlo jem. Jem francúzske jedlo. Ben Fransalıyım. Som z Francúzska. Tá pripona li a potom osobná koncovka. Ja som Ben França. França je Francúzsko. Fransali z Francúzska. İngiliz yemeği. Anglické jedlo. Güzel ülkem. Moja krásna, pekná krajina. Krajina je Ilke, moja krajina Ilkem. Türkler Almanya'yı seviyorlar. Turci milujú Nemecko. Güzel ülkem. Moja pekná krajina. Güzel ülkem. Riaditeľ je z Anglicka. Müdür Inglaterli. Inglaterre, Anglicko. Hovoríš po francúzsky? Francis ja bilior musun. Doslova je vieš po francúzsky. Turci milujú Nemecko. Türkler Almaniai seviorlar. Je z Anglicka. O Inglaterli. Je Alex Nemec alebo Francúz? Alex Alman mi, Joksa Francis mi. Turci milujú Nemecko. Türkler? Türkler. Almaniai? Almaniai. Seviorlar. Seviorlar. A ešte jedna veta. Moja pekná krajina. Güzel. Ülkem. Perfektne.